No a skutočne podvečer prišli pomocníci Dobrého Mikuláša z hádzanárskeho klubu priamo medzi svojich, teda medzi malých milovníkov hádzanej. Oproti rokom predtým, keďže prísne opatrenia nedovolili inak, sa stretli len pred športovou halou. Ale dôležité je, že deti o túto radosť ukrátené neboli. Nemám bradu, lebo mám rúško miesto brady. Dobre, takže prajem vám... Šiestový Mikuláš prišiel zavčasu, hej, neprišiel nám sneh, dúfam, že nám príde a že sa rýchlo vrátite do školy a najmä, že sa vrátite tunak do tej haly a budeme všetci spoločne trénovať a budeme si to užívať, dobre? Tak táto pekná slečna čo hovorí na to, že aj v tejto ťažkej dobe prišiel Mikuláš medzi vás? No, je to aspoň dobre, aspoň na chvíľu budeme cítiť ten pocit toho dobrého šťastia. A máme radi tento sviatok. Som rada, že vlastne prišiel Mikuláš. Páči sa mi to, síce musíme byť tu na rúškach. Ja som akože fajn, že ho organizovali, som rád, aj keď napriek tomu, že je korona. Ty si takisto dostal výslužku, takže poslúchal si, zaslúžiš si? No, akože behal som aj za trest, ale podľa mňa hej. Áno. Asi áno. Sladkosti všetkých malých hádzanárov potešili, no čo nás veľmi milo prekvapilo, a to ani nehovoriac o tom, ako to musí tešiť veľkých hádzanárov, oveľa viac ako sladkosti, by deti potešil návrat na palubovku. Už sa teším, keď budeme konečne v hale a budeme športovať všetci spolu. Takže ti to chýba? Áno, veľmi. Nemôžeme ešte ani trénovať, ani nič. Ďakujeme Mikulášovi a pekné sviatky. No ja by som odkázala, že ako ďakujeme za to, že nám prišli aspoň toto dať, že preto, lebo nemôžeme trénovať v halách, tak aspoň toto. Je pekné, že sa takto akože snažili deťom aspoň spraviť takéto radosť, že vlastne keď nemôžu byť v tej hale viacerí a takto, takže podľa mňa dobre. A tebe tú radosť urobili? Aha, hej.